Čaute ľudia, nového videa. Máme tu informácie. Zase. No a informácie to budú teraz o tom, že aké videá budú vychádzať a kedy ich plánujem a na jakom kanáli ich najviac bude vychádzať, jak ich najviac plánujem, aby vychádzali. No a asi najviac by som chcel, fakt by som to chcel, aby vychádzali na SVK Explorers, ale nemáme už čo. Máme jedno taký padding video, není to pretočené. Pôjdeme tam ešte len, je to v meste, že vyrie nejaký opustený panelák alebo čo. Keď tam spotneme niečo ešte, prehľadáme to všetko na šupu. No a čo sa týka u druhého kanálu, čož neviete, či to máme, či ho máme, áno máme. Je to Urbex, nie, SVK Explorers _, gaming. A tam máme gaming akože také. Keďže sa pýtate o sérii tých kradnutí, čoho, neviem. YouTube, nebojte sa, je to len hra. Hra, it's a game. No a nikoho to nezaujímalo, tak som si povedal, že tak toto nebude. Mám pretočenú plazmofóbiu. Včera sme ho natáčali, teraz budeme znovu asi, dneska budeme znovu. Pušujem už level 20 v plazmofóbii. Za level 100 je prestige, takže vtedy budeme akože mať prestige. Budeme, neviem, treba generál. Ja som teraz rekrút, neviem, jak sa to povie, no a jak by sa to dalo povedať? Ja neviem. Dúfam, že sa vám naše videá budú páčiť a tak a tak. A ja fakt dúfam, že budeme mať kde natáčať videá, pretože fakt žiadne už plány nemáme, fakt nič už nemáme, že čo natočiť na ten kanál, všetko už je proste preskúmané tam v meste. No a preto nevydávame videá. Mali sme s jedným takým youtuberom akože sásku, že kto prvý dá 50-ku a nikto z nás. Nikto z nás. Ale on už má 40 a jemu vymazali kanál. Takže som šťastný. RIP Beastie 2.0, RIP Beastie, má si hrozné meno. Tak ti poviem. Ešte by som chcel povedať, natáčať video budeme z Zavinač Zirex a z Zavinač VTK. No vlastne uvidíme, či to s nimi budeme natáčať. Uvidíme. No, len to som chcel povedať, takéto menšie informácie. Nič moc, ale chcel som vám ešte ukázať, máme tu equipment. Toto je všetko k mikrofónom. Teraz natáčam cez kameru, takže neviem, jak mám vám ukázať tú kameru. S týmto budem natáčať akože ten panelák, keď tam pôjdeme. Aha, pozrite. Je mi to docela dobre, ale vypadá v tom jak šašo. No dobre. A máme tu ešte takéto, to je tiež na kameru.
Máme tu takéto časti ako keby. Teraz natáčam, som sa rozhodol, že budem natáčať vo väčších FPS-kách, ale malej kvalite, pretože nepotrebujem kvalitu 8K. To mi je k čomu? Budem mať len 30 alebo 60 FPS, ale ja proste potrebujem mať veľa FPS, aby to proste bolo také smooth, také, že to ide hladko, že to ide proste. No a takže to je taká jedna vec, čo by som chcel napraviť. Ale už v poslednej dobe už sa to zlepšuje, pretože máme novú kameru. Teraz neviem, že koľko, čo a tak. No a ešte tu mám dosť vecí, akože čo by som chcel vám ukázať, ale ani moc tak nemám. Neviem, kedy budem s YouTubeom končiť a či to bude možno aj tento týždeň ešte. Ale ja nehovorím, že budem končiť, ale iba, že proste, že fakt, že nebudem mať čo natáčať. Iba vtedy si poviem, dám si chvíľku pauzu a nachystám si veci, čo budem natáčať. Čakajte. Norici. Čo sa stalo? No, dobre. No a... Počkať. To som nechcel. Takže ešte uvidíme, že ako to bude. Fakt, ale nesľubujem vám, sľubujem vám, že budem sa snažiť stále natáčať. Stále. Stále proste. Budem stále. Akože ja nie, že nechcem byť nejaký, ja si nechcem ani z toho zarobiť, ja to chcem proste pre zábavu. Mňa to baví. Takže preto to robím pre vás. Aby ste treba sa zasmiali, alebo také niečo, aby ste sa zasmiali, alebo tak niečo. Si urobili proste srandu. Občas dostanem aj hejty, čož ani raz sa nestalo. Iba od typka, čo ho osobne poznám a nenávidím ho. Takže tak. Čože nepoviem. Nie je to nikto, z ktorých to vymenoval, ale je to taký iný typek. No a to by bolo asi na dnešné video všetko. A ja sa pozriem, že či vôbec som natáčal. Ale natáčal. No dobré. Čo už, to by bolo na dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like a odber a my sa vidíme v ďalšom videu.